Dobrý deň, moje meno je Michal Pope a som zo spoločnosti Bullweb. Rád by som vás pozval na konferenciu Komunikujte webom a zarábajte e-shopom, ktorú organizujeme spoločne so spoločnosťou Poradca podnikateľa 8.10. v Bratislave a 16.10. v Košiciach. Na konferencii bude mať naša spoločnosť dve prednášky. Prvú prednášku bude mať kolega Jakub Jarabica, ktorý sa bude venovať najmä tomu, ako vytvoriť úspešný internetový obchod, ako nastaviť optimálny objednávkový proces, ako vytvoriť ideálny nákupný košík z pohľadu zákazníka a ako dosahovať vyššie obchodné ciele. Druhú prednášku na konferencii budem mať ja a budem sa venovať zvyšovaniu obchodnej výkonnosti internetových obchodov. Budem sa zameriavať na témy ako webová analytika, AB testovanie, e-mail marketing, porovnávače cien a ďalšie nástroje, ktoré vám pomôžu dosiahnuť zvýšenie obchodu. Spoločnosť Poradca podnikateľa bude mať dve prednášky, ktoré budú na tému veľmi aktuálnu, a to je ochrana osobných údajov a najmä novinky v oblasti účtovníctva pre internetové obchody. Tešíme sa na vašu účasť, či už to bude v Bratislave 8.10. alebo v Košiciach 16.10.